No poďte, sánky a dole, už sa šmyknite. Ale koriguj to, Bajka, nohami. Halino, hore nohy. No ja pôjdem. Nechoďte do toho hlbokého snehu, lebo to nepôjde. On ten sneh to brzdí, to nie je brzdí, Alino. To ten sneh je hlboký, Barborka. Choďte stredom, tam je to najtvrdšie. Vychodené. A ono to aj tak nepôjde bohu ako dobre, lebo to není strmé. Tak ho ťahaj aspoň.